V piatok 26. apríla sa uskutočnil 34. ročník behu oslobodenia mesta Žiar nad Hronom. Tradičný beh oslobodenia mesta sa ešte vlani uskutočnil v parku Štefana Mojzesa. Tento rok sa bežalo v areáli Štvorky. Organizátormi pretekov sú mesto Žiar nad Hronom, Centrum voľného času, Žiarsky atletický klub a Žiarska Štvorka. Zúčastnilo sa nám cez 300 pretekárov a som veľmi rád, že mohli v Žiari privítať pretekárov z Banskej Štiavnice, zo súkromnej základnej školy Gulliver, zo základnej školy Žubkov, Trnavej hory, Vyhne. A takisto i z domácich základných škôl sa zúčastnili všetky, to znamená prvá, druhá i štvrtá základná škola, cirkevná základná škola, takisto gymnázium Žiar nad Hronom. Tradičnému behu prijalo tento rok aj počasie. Ešte pár dní pred pretekmi to vyzeralo všeliako, ale napokon sa preteky nemuseli preložiť na iný termín, tak ako vlani. Som veľmi rád, že sa behu zúčastnili tí najmladší predškoláci. V podstate začína sa súťaž od tých najmenších, od dĺžky 100 metrov, potom 150, najdlžší pretek je 3000 metrov. Všetko sa to prebieha tu v areáli 4. základnej školy. Ako prvý sa na 100-metrovú trať vydali škôlkári. V kategórii chlapcov zvíťazil Dominik Tatár, druhý bol Maxim Neuschl a tretí Maxim Beňo. V kategórii dievčat zvíťazila Vivien Regúliová z Vyhien, druhá bola Karin Kotricová zo Žubkova a tretia skončila Žiarčanka Zoe Forgáčová. Chlapci a dievčatá ročníky 2018 až 2017 absolvovali trať dlhú 150 metrov. V kategórii chlapcov zvíťazil Eliáš Štefan Krčmárik, na druhom mieste sa umiestnil Matis Pitner a tretí skončil Leonard Murín. V kategórii dievčat bola najrýchlejšia Laura Debnárová, na druhom mieste dobehla Sabina Sklenárová a tretia bola Lea Husáková. Ďalšie vekové kategórie bežali trať dlhú 750 metrov. V kategórii chlapcov ročníky 2016 až 2015 zvíťazil Žiarčan Markus Skladan. Na druhom mieste sa umiestnil Sebastian Števkov zo Žubkova. Na tretej priečke skončil ďalší Žiarčan Dávid Kolár. Dievčatá ročníky 2016 až 2015 dobehli v tomto poradí. Zvíťazila Ela Vanková, druhá bola Romana Sklenárová a tretia Larien Knošková. V kategórii chlapci ročníky 2014 až 2013 zvíťazili Jakub Briestenský zo súkromnej základnej školy Gulliver v Banská Štiavnica. Na druhom mieste bol jeho tímový kolega Šimon Anguš. Tretí skončil Žiarčan Tobias Kanina. V kategórii dievčat ročníky 2014 až 2013 si prvé tri miesta podelili Žiarčanky. Na prvom mieste sa umiestnila Nela Šárniková, druhá bola Johana Sklenková, na tretej priečke skončila Nela Táborská. Áno, Nela, si na to sadil, ja som to tušil. No, tak si... Bežci ročníky 2012 až 2011 už bežali trať dlhú 1500 metrov. 1500 metrov, 2012, 2011, chlapci. Dobiehať, dobiehať. Dobiehať, dobiehať. V kategórii chlapcov zvíťazil Žiarčan Lukáš Pigula, druhý bol Martin Babiak zo Štiavnického Gullivera. Na treťom mieste skončil ďalší Žiarčan Markos Vuong. V kategórii dievčat ročníky 2012 až 2011 zvíťazila Ema Mišková zo Žubkova, druhá skončila Ema Jelžová a tretia Diana Čerťaská. Na ďalšie tri kategórie čakala trať dlhá 3000 metrov. Sa nepasie,
medzi prvými. V kategórii chlapci ročníky 2010 až 2009 zvíťazil Žiarčan Benjamin Pezeky. Na druhom mieste skončil Tomáš Slaný zo Žubkova, tretí dobehol Žiarčan Teodor Sklenka. V kategórii dievčat ročníky 2008 až 2007 zvíťazila Amélie Bárdiová. Na druhom mieste sa umiestnila Eliška Otypková. Na treťom mieste skončila Sára Šturmanová. V kategórii chlapcov ročníky 2008 až 2007 bol najrychlejší Samuel Kolár. Na druhom mieste sa umiestnil Adrian Dunka a tretí bol Martin Banka. Na tento pretek som sa až tak nejako nepripravoval, bol som si párkrát zabehať, ale hlavne robím tajský blok, v minulosti som robil futbal a chôdzu športovú, takže tú kondíciu už mám a teda až tak nejako som sa nepripravoval. A na bohové oslobodenia som prvýkrát. Chcem sa poďakovať riaditeľstvu, že nám umožnili tento beh tu zorganizovať a takisto samozrejme mesto pripravilo pre tých najlepších pretekárov odmeny, a to medaila a športový pohár.